Dobrý deň, volám sa Jan Mošanský a ukazujem ľuďom spôsob, ako si môžu zlepšiť svoj život. Tým spôsobom je nevšetná podnikateľská príležitosť, na ktorej pracujem už viac ako 2 roky. Predtým som pracoval v štátnej správe, kde ako mladý človek som nezarábal vôbec zle, ale vždy som hľadal v živote niečo viac. Túžil som po slobode, chcel som sa mať lepšie, ale nevidel som žiadne iné spôsoby, ako by som to mohol dosiahnuť. Nemal som nikdy nejaký perfektný nápad a určite ma z veľkej časti ovládal aj strach. A človek si vždy dokáže nájsť aj kopec výhovoriek. Prišiel som na to, že jediná možnosť, ako sa mať lepšie, je podnikať. Ale podnikanie na Slovensku, to je taký dosť strach naháňajúci pojem, pretože na Slovensku sa predsa podnikať nedá. Na začiatok vždy potrebujete veľkú finančnú investíciu a musíte mať perfektný nápad. A nemôžete sa ani spoliehať na to, že vám niekto poradí, pretože pre každého, kto podniká v oblasti, ktorú začnete, sa nájde človek, pre ktorého ste konkurencia. Takže niečo si z toho vybrať, radšej pohodlnejšie bola tá štátna správa, ale to sa skončilo, keď vlastne po roku presviečania ma konečne rodičia prehovorili, aby som išiel s nimi na jeden seminár o podnikaní, kde vlastne hovoril veľmi mladý človek, ale samozrejme sa mi nechcelo zo začiatku. No toto celé som prekonal vďaka mamine, ktorá mala so mnou rok trpezlivosť a snažila sa ma presvedčiť, aby som s nimi začal podnikať. A presvedčilo ma až jej veta, že poď s nami na seminár o podnikaní, kde bude hovoriť veľmi úspešný človek a ak sa ti to nebude páčiť, tak ti dám pokoj. Mňa najviac zaujímali tie posledné slova, tak ti dám pokoj. Tak už len z toho dôvodu som tam išiel a po 10 minútach na tom seminári som hotal každé slovo speakera. Bol to mladý človek, veľmi úspešný, mal okolo 36 rokov a perfektne rozprával, mal charizmu, bol vtipný a dosť dôležitá vec, ktorá ma zaujala, bolo, že zarábal okolo 9 000 eur v 36 rokoch. A keď som rozmýšľal nad tým, že keby som ešte 13 rokov robil v štátnej správe, kam by som sa dostal, tak som sa dostal na nejakých 900 eur s tým, že by som tam musel aktívne byť. On hovoril, že zarába 9 000 s tým, že môže cestovať po svete, užívať si a aj keď mesiac nič nespraví, tak tie peniaze mu prídu na účet. Tak som si pomyslel, že asi niečo robím v živote zle. A teraz chcem, aby ste sa vy zamysleli nad tým, že kam sa dostanete za 5 až 10 rokov, ak budete robiť to isté, čo doteraz. No a vtedy som sa rozhodol, že do toho idem, pretože ten strach, ktorý ma zo začiatku brzdil, zmizol. Ten mladý človek mi vysvetlil, že sa dá podnikať aj inak, že tieto veci vôbec nemusia byť pravda, že môžete podnikať so zárukou, že máte istotu na všetko, čo dáte do podnikania, že sa vám vráti, alebo minimálne, že o to neprídete. Nemusíte investovať obrovské peniaze na začiatok, môžete chodiť kedy chcete, kam chcete, čiže nie ste časovo obmedzení. Môžete podnikať popri materskej dovolenke, klasickom zamestnaní alebo škole. A keď náhodou príjem z vášho podnikania prevýši ten zo zamestnania, tak môžete kľudne odísť, ak budete chcieť samozrejme. A môžete len podnikať a budovať to ďalej. Ďalej máme podporu vo
vo vzdelávacom systéme, ktorý nás dokáže všetko naučiť, ako podnikať, ako byť úspešný, ako zarábať toľko, koľko by sme chceli, ako dosiahnuť to, po čom túžime v živote. Tá podpora je v podstate systém, ktorý toto všetko umožňuje, v ktorom sú CDčka, knihy a semináre. Predpokladám, že teraz sa všetci pýtate, v čom to vlastne podnikáš, pretože tradičné podnikanie určite takto nevyzerá. Aby som vám to čo najjednoduchšie vysvetlil, začal by som pojmom franchising. Neviem, či to poznáte, ale v podstate to znamená, že vy zaplatíte za licenciu niekomu, kto už má svoju značku vytvorenú, kto je známy, určité peniaze. Keby ste napríklad chceli podnikať s McDonald's, tak stačí, keď máte zvyšných $700,000, môžete si zaplatiť za licenciu, oni vám ponúknú možnosť a môžete si otvoriť svoj vlastný mekač, kde budete chcieť. U nás to funguje veľmi podobne, s tým rozdielom, že stačí 30 € na to, aby ste sa stali súčasťou veľkého medzinárodného internetového obchodu, kde budete disponovať všetkým, čo ten obchod ponúka. Máte záruku 6 mesiacov. A teraz si predstavte, že máte svoj vlastný internetový obchod v rámci Slovenska. Na Slovensku je približne 1 milión domácností, viac ako 1 milión domácností, ktoré chodia nakupovať niekde. A ja sa teraz pýtam, prečo by mali chodiť nakupovať niekde, kde to ani nepoznajú, a prečo by radšej nemohli nakupovať vo vašom obchode? A to, čo robíme my, je vlastne to, že my učíme ľudí presmerovať tie peniaze, ktoré idú niekde, aby išli do vášho obchodu. Aby sa naučili nakupovať vo vašom obchode, kde majú k dispozícii vysokokvalitné a lukratívne výrobky. A teraz si predstavme, čo všetko do našej domácnosti pravidelne nakupujeme. Čo sú výrobky dennej spotreby? Vybavenie kuchyne, kúpeľne, vecka, elektrina, plyn, kozmetika, hygiena osobná, výživové doplnky. A tieto všetky veci my nakupujeme niekde a môžeme ich nakupovať vo svojom vlastnom obchode. A to je celá naša robota. My vlastne len meníme ten tok peňazí do nášho obchodu a odporúčame túto možnosť ďalej. A teraz, čo bude prvá vec, keď budete vlastniť svoj obchod? Budete sa chcieť zviditeľniť, aby čo najviac domácností začalo nakupovať u vás. Pretože čím viac ľudí u vás začne nakupovať, tým je väčší zisk pre vás. Pretože Slovensko je pole neorané v takomto spôsobe nakupovania a je tu obrovský nevyužitý potenciál. A je len na vás, či to využijete, alebo budete hľadať výhovorky, prečo to nebude fungovať. Ja na z vlastnej skúsenosti hovorím, že to funguje. Máme skvelý vzdelávací systém, ktorý vás naučí čo a ako. Ak budete chcieť, môžem vás napojiť na tento systém a prvú vec, ktorú môžete spraviť, je, že si stiahnete návod, ako začať, ktorý je zadarmo. A ak sa pýtate, prečo by mne malo záležať na vašom úspechu, tak si pozrite nasledujúce video, kde sa berú a ako sa rozdeľujú peniaze.